Minister, vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na tej krátkej tlačovej konferencii. Zorganizovali hlavne kvôli tomu, aby sme dali do pár podstatných informácií súvisiacich s ďalšou výstavou diaľnic a rýchlostných ciest. Chceli by sme, aby toto bolo hlavným bodom programu dnes. Ďalším dôvodom, prečo zvolávame tlačovú konferenciu, je to, že zhruba predminulý týždeň prebehli informácie o tom, že prehodnocujeme niektoré trasovanie diaľnic, najmä v oblasti Žiliny. Nakoľko prebehli v minulom týždni veľmi intenzívne rokovania na pôde ministerstva a dospeli sme k nejakému záveru, chceme vás o ňom informovať. Takže pán minister, teda poprosím o krátky úvod. Ďakujem. Chcem do úvodu zdôrazniť, že sa naplňa programové vyhlásenie vlády ohľadne budovania diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. Bližšie bude informovať pán generálny riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti, ale najmä sme si cítili za potrebu vás zavolať k tomu, lebo začali sa šíriť také nepodložené nejaké informácie o tom, že ideme pretrasovať všetky diaľničné spojenia okolo Žiliny, čiže chcem vás ubezpečiť o tom, že prehodnocovali sme tieto trasy, hľadali sme možno lepšie, pre Slovensko vhodnejšie riešenie. Nakoniec výsledkom toho prehodnocovania je pozitívna informácia v tom duchu, že sme našli ešte vhodnejšie riešenie, ako zabezpečiť dopravnú priepustnosť žilinského náročného úseku okolo Žiliny s tým, že trasa D1, to znamená spojenie Hričovské podhradie, Lietavská Lúčka, Višňové a Višňové Dubná Skala ostáva nezmenená. A zavrhli sme tú skúmanú trasu, to je tzv. Severný obchvat Žiliny, ktorá táto náhradná trasa, úplne nová trasa, je síce možno kratšia, niečo je síce menej náročná z hľadiska budovania tunelov, zo súčasného stupňa poznania sa zdá byť aj menej finančne náročná, ale pri zohľadnení časového hľadiska a zohľadnení časovej hodnoty peňazí nám vyšli tie investičné náklady skoro rovnaké. To znamená, že možno by sa ušetrila suma 5, možno 7 miliard slovenských korún, ale pri dokončení takto novo zadefinovanej trasy by sme odsunuli jej užívanie o 5 rokov a viac, čo je z toho časového hľadiska veľmi nebezpečné v tomto exponovanom úseku. A pri zhodnotení časovej hodnoty peňazí, to znamená, keď sme si zohľadnili aj tie inflačné koeficienty, pri takejto dlhšej výstavbe by sme sa dostali viac menej do rovnakej potreby finančných prostriedkov na zabezpečenie tohto úseku. Samozrejme, nespomínam tam ešte náročné územie, ktoré sme tým hĺbším dvojtýždňovým skúmaním zistili, tie zosuvné územia, nespomínam tam aj trošku problémy s environmentalistikou a tak ďalej. Cez to všetko môžem deklarovať to, čo sa dostalo aj na poruch, že skúmali sme aj túto trasu. Samozrejme je to bežná praktika, to skúmanie nás držalo 2 týždne a výsledok solidného prieskumu a solidného zhodnotenia celej situácie je ten, že ideme budovať D1 v trase v tej, ktorá je zadefinovaná v programe výstavby diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. Naopak, celý tento úsek ešte zdynamizujeme tak, že budeme budovať cez Slovenskú správu ciest cestu prvej triedy na inom základe. To znamená, chceme zrealizovať do doby ukončenia tohto úseku, pretože súčasné merania aj odhady nám hovoria, že tento úsek bude v roku 2008 až 2009 dosahovať hustoty až 30 000 vozidel za 24 hodín, čo je už jednoducho neprípustná situácia, preto musíme tento úsek riešiť aj nejakým takým provizorným riešením, ak si to tak môžem dovoliť nazvať. A to provizorné riešenie do doby ukončenia úseku Dubná Skala, Višňové, Lietavská Lúčka, Hričovské podhradie znamená zdynamizovať 9,5 km Dubná Skala Strečno, znamená vybudovať 2,4 km nový most cez Váh a prísť s novým dvojpruhom ku súčasnému novému dvojpruhu
realizovanému popred závod Kia Motors Hyundai. A znamená to ešte posledná časť je urobiť mimoúrovňové križovanie križovatky pri Tesku v Žiline, pretože tam dochádza k tým najväčším kongestiám. Tým pádom by sme vedeli zrealizovať zmysluplné dopravné riešenia tohto úseku do doby dobudovania definitívy, a to je ten úsek Višňové Dubná Skala, Lietavská Lúčka, Hričovské Podhradie. Takže chcem verejnosť pozitívne informovať o tom, že to časové zdržanie znamenalo to, že sme našli aj náhradné riešenie dopravnej situácie pri obchvate Žiliny, ktoré som teraz spomínal, a ideme sa už s plnou vervou pustiť do budovania toho úseku diaľničného na D1, kde najzávažnejší úsek je tunel Višňové Dubná Skala. O jednotlivých etapách výstavby, o jednotlivých finančných alokáciách alebo termínoch môžeme potom spolu hovoriť, respektíve pán generálny riaditeľ vám vie stručnú informáciu podať aj o stavbách, ktoré sa realizujú v roku 2007 na celej diaľničnej sieti a siete rýchlostných ciest, aj o stavbách, ktoré sa pripravujú na začiatie v roku 2007. Viete, že stále ja hovorím, že sme našli prípravu stavieb vo veľmi zanedbanom stave a tá nám vlastne umožňuje začať len 3 stavby na diaľniciach rýchlostných cestách, čo je žalostne málo, a preto rok 2007 stále trvám na tom, že bude rok prípravy. My nesmieme ľutovať ani jeden halier vložený do prípravy, pretože teraz rok 2007 nám ukazuje, že takéto v úvodzovkách šetrenie prostriedkov vynaložených na prípravu stavieb sa potom nebezpečne vráti v tom, že nemôžeme začať realizovať stavby diaľnic a rýchlostných ciest, stavby nadradenej dopravnej infraštruktúry. Čiže rok 2007 bude rokom prípravy aj pre NDS-ku, aj pre SSC-čku, a jednoducho musíme zabezpečiť taký zásobník projektov, ktorý nám umožní bezkolízne stavať v roku 2008 a neskôr, ktorý nám umožní zmysluplne čerpať prostriedky z Európskej únie, ktoré sú v operačnom programe Doprava na budovanie nadradenej dopravnej infraštruktúry vyhradené. A to je taká ďalšia výzva, zmysluplne a efektívne vyčerpať a prestavať, slovo vyčerpať by som možno ani neuvádzal, ale prestavať prostriedky, ktoré máme vyčlenené na budovanie nadradenej dopravnej infraštruktúry. To znamená v tomto období všetky alokácie, ktoré máme v týchto rokoch určené a ktoré máme v tom indikatívnom zásobníku projektov, prestavať. Tretia taká zlomová úloha je do pol roku 2007 schváliť v Národnej rade stavebný zákon o nadradenej dopravnej infraštruktúre, pretože stále sa nevieme pohnúť s nadradenou dopravnou infraštruktúrou v oblasti prípravy tak, aby sme vedeli pripraviť ten zásobník projektov, to znamená postavebné povolenie a samozrejme podmienujúce investície a vyvolané investície, ktoré budeme vysoko eliminovať týmto novým zákonom, nám predražujú naše cesty a sme neporovnateľní potom s našimi susedami. Alebo jednou z častí predražovania, ale z významných častí predražovania je taký zákon, aký máme teraz. Čiže keď to zhrniem, máme 3 také základné etapy. Jednou z tých základných etap je zákon o nadradenej dopravnej infraštruktúre. Druhouto základnou etapou je príprava stavieb, zdynamizovať prípravu tak, aby sme mali zásobník projektov taký, aby sme si my mohli vyberať. Nie je ten stav, aký máme teraz, že my sanujeme potom možno nie tak významné stavby pre Slovensko, len aby sme prestávali prostriedky z Európskej únie. A jednoducho sme radi, že aspoň tu ich môžeme prestávať, hoci nás to až tak nebolí, tá dopravná potreba. A treťou výzvou, pán generálny, pošuškaj mi, čo som to hovoril, tretiu výzvu